No, keď už hovoríme o tom Rusku, bolo by dobré aj našim divákom objasniť, prečo nás vlastne pred tými 10 rokmi začali prenasledovať. Budete možno prekvapení, ale tento dôvod je práve klimatický. V roku 2014 Allatra zverejnila klimatickú správu, ktorá pozostávala z verejnej a neverejnej časti. Práve túto uzavretú časť, ktorá nebola dostupná širokej verejnosti, sa účastníci Allatra snažili doručiť, priniesť určitým kompetentným osobám v Rusku. Možno sa pýtate, čo sa tam také písalo, o čom sa tam hovorilo. No, hovorilo sa tam o hrozbe, ktorá leží pod Sibírou, o magmatickom chochole a riziku toho, že prelomí zemskú kôru. A títo ľudia sa samozrejme nezľakli, že prídu o život, alebo miestni obyvateľia by mohli prísť o život, ale zľakli sa toho, že prídu o svoje územie, o svoje bohatstvo, moc. A preto sa rozhodli nič nerobiť a mlčať. A aby si boli istí, že ani my to nikomu nepovieme, rozhodli sa umlčať aj nás.